Vážení športoví priazníci, vítajte pri ďalšom sledovaní najzaujímavejších športových okamihov. Dnes sa pozrieme na skvelý zápas medzi Červenými krídlami a Senátormi. Už vidíme útok Červených krídel, ktorý bol zblokovaný, protiútok Senátorov. A vypichnutie puku Nyquistom, ktorý prihráva na Tomáša Tatara a ten pálí a dáva gól! Tak toto bude určite gól mesiaca slovenského útočníka, ktorý patrí medzi elitu, medzi slovenskou hokejovou špičkou. Ešte raz opakovaný záznam. Otáva prešla do protiútoku, ale v tej chvíli vypichol Nyquist puk a prihral backendovú strelou na Tomáša Tatara. Ten sa rozbehol a vystrelil na brankára, ktorý nemal absolútne žiadnu šancu. Tu už vidíte veľkú oslavu víťazného gólu slovenského útočníka. A ešte raz do tretice, opakovaný záznam. Pozrite sa na to bližšie, backendová prihrávka na Tomáša Tatara. A Tomáš Tatar neváhal, napriahol a vystrelil a je z toho víťazný gól, ktorým si Detroit odniesol 2 body. A to je všetko, vážení športoví priaznivci, z dnešného zápasu.